Z každého rožka troška. Aj tak by sa dalo opísať podujatie TEDx známe aj ako Hlavomorňa. No a kým sa na hrade morili hlavy inšpiráciou, na jeho nádvorí čakal návštevníkov bohatý sprievodný program. Výnimočné témy ako aj ľudia a tiež mnoho priateľských gest. Ináč tomu ani nemohlo byť po prednáške výtvarníčky, ktorá sa na ne v súčasnosti zameriava aj profesionálne. Pokiaľ sa chcem venovať umeniu, robím umenie také, ktoré súvisí priamo s mojim životom. Takisto aj tie priateľské gesta robím kvôli tomu, lebo mi chýbali priatelia. Slovné spojenie, priateľské gesto, gesta už možno dnes znie tak trošku ako klišé. Aký je možno váš recept? Taká všímavosť a empatickosť. Ja si myslím, že to musí každého hneď napadnúť, keď sa díva na človeka, ktorý niečo rieši. Všetky tie prednášky, ktoré dnes odzneli, boli ladené v takom pozitívnom duchu. A takisto je vaša prednáška. Vy ste motorista. Musí byť motorista optimistom alebo patrí to k nemu? Motorista musí byť optimista vždy, pretože keď si sadá do auta a je bežný človek, tak musí ísť s tým optimizmom a jazdiť, že dojde do toho cieľa. Ste kežmarčan, ale pracujete pre svetoznámú firmu N-Sport Global Reality. Splnil sa mi sen, sám neviem ako. Naozaj je to zaujímavé. Mne už keď sa nejaký iný taký sen väčší nesplní, vôbec sa nič nestane, pretože mne sa usplnil. Kreativita, ale tiež reálny nadhľad nechýbali ani rečníkom, no ani organizátorom, ktorí stáli za ich výberom. Sú to témy populárne, že nejde o to, že je to nejaká konferencia, kde sa používa výkladový slovník, ale je to cielené na všetkých ľudí od 12 do 99. Jedinú cieľovku máme, ľudia s otvorenou mysľou. No a bez hudobného programu by to nešlo. Bol ma veľmi oslobodzuje, nepoznám žiadne iné slobodnejšie médium. Ona pôsobí nielen blahodárne pozitívne, nielen fyzicky, ale naozaj psychicky, somaticky. My sme vlastne z kráľovnej a z krásnej princeznej dneska urobili ľahkú ženu. My sme ju vlastne zredukovali na čosi, čo je často vulgárne a čo považujeme za to, že je to top. A nemá to vlastne žiadnu estetickú ani umeleckú, ani žiadnu inú, len komerčnú hodnotu. Tam hlavne ide, aby sme tu ľuďom, kežmarčanom, ukázali veci, ktoré môžu využiť aj oni. Buď ich budú inšpirovať tí ľudia, alebo sú to témy, ktoré sú aplikovateľné aj na kežmaru. Preto sa hovorilo aj o environmentálnej bezpečnosti a tiež boji proti povodniam. Za niekoľko desaťročí sa rozvinul systém, ktorý v podstate nútil ľudí sa zbavovať čo najrýchlejšie tzv. Tej božej vody, dažďovej vody, a vlastne sme ju kanalizovali a teraz zistíme, že krajina vysychá, potom prídu náraz prívalové dažde, ktoré spôsobia katastrofu. Takisto v Kežmarčane majú problémy so záplavami. Dá sa s tým niečo robiť? Mám dobre zmapovanú práve Ľubickú dolinu, lebo som si dal tú námahu po katastrofálnych záplavách v auguste 2010. Treba odstraňovať problém povodní priamo na mieste, to znamená zvyšovanie vododržnosti kapacity, opravovať poškodenú krajinu, robiť odrážky na cestách, robiť zasakávacie pásy, robiť aj hrádzky v tých iniciálnych štádiách vlastne suchých roklín a popri tom vlastne nechávať viacej vody v krajine a ako sa hovorí, že vodou proti vode je možné byť viacej úspešnejšie, keď udržíme vodu v krajine.